Naším cieľom je poskytnúť našim pacientom najlepšie možné ošetrenie, používajúc posledné technológie a posledné poznatky z praxe. Vždy som mala strach zo zubárov, aj mám, ale odkedy som poznala ambulanciu doktora Salku, tak v podstate už nie, lebo používa anestetikum a nikdy som necítila žiadnu bolesť ani nič, čo mi spôsobovalo strach. Pri prvej návšteve je dôležité urobiť dôkladnú prehliadku založenú na rentgenových snímkoch, na panoramatickom snímku a na fotografiách, ktoré takisto robíme v tejto prvej návšteve. Je to dôležité pri rozhodovaní o budúcnosti, o budúcej liečbe, o plánovaní liečby. Tak najlepšie bol v podstate koniec, keď som sa pozerala do zrkadla a videla som ten výsledok, aj som to mohla cítiť a keď som sa usmiela, tak to bolo veľmi pekné a pozitívne. Takže celkovo som spokojná so všetkým, s tým prístupom na tejto klinike k pacientom, atmosféra, aká tu je, práca, respektíve ošetrenie blomby sú veľmi dobre urobené a bolo to celkovo veľmi fajn. Myslím, že to, čo robí našu ambulanciu špeciálnou, je, že pri všetkých zákrokoch používame mikroskop. Používame ho na kontrolu napríklad preparácie podkorunky, podzirkonové korunky, podcerekové korunky a takisto robíme všetky chirurgické zákroky pod kontrolou mikroskopu. Dentálna hygiena je veľmi dôležitá súčasť každého ošetrenia pred zákrokom od zubného lekára. V našej ordinácii poskytujeme veľmi dôležité v prvom rade odstraňovanie zubného kameňa ultrazvukom alebo ručnými nástrojmi, potom leštenie ako polishing, odstraňovanie pigmentových škvrn a potom estetickú časť ako je bielenie, ktoré ponúkame v viacerých formách ako je ordinačné bielenie alebo ako je domáce bielenie. V prvom rade sa jedná o zostavenie perfektnej anamnézy, ďalšia vec je odstránenie zubného kameňa, zubných povlakov, leštenie a potom poučenie pacienta o správnej výžive, fluoridácii. Na mojej práci ma baví to, ako vidím, že pacienti, ktorí prichádzajú možno so strachom alebo s nejakou neistotou a strachom z bolesti, sa aj postupne zbavia už po úvodnej konzultácii vlastne a satisfakciou je ten pocit, že odchádzajú spokojní s liečbou a spokojní s výsledkom. Odkedy som mala zákrok u pána doktora Salku, som mala oveľa viacej sebavedomejšia a viacej sa smejem a viacej si dôverujem. U nás v Piešťanoch v dentálnej klinike nájdete špičkové vybavenie, perfektný personál, preto si myslím, že navštíviť nás je veľkým plusom pre všetkých a takisto u nás môžete nájsť kvalifikovaných odborných pracovníkov, ktorí sa postarajú o vaše ústne zdravie. Určite by som odporúčala prísť veľa ľuďom, ktorí vlastne majú strach zo zubárov, aj sa vôbec boja otvoriť ústa, čo len, lebo viem, že je to nepríjemné, ja viem, že to bolí, ale je to taký priateľský prístup, že už len aspoň vyskúšať to. Áno, odporúčala by som túto kliniku všetkým, je to skvelé.